bratislavské pliecko. Takže potrebuješ bravčové pliecko, kyslé uhorky, cibula, cesnak, mrkva, petržlen, sol, čierne korenie. Tu máme mrázený hrášok, paradajkový pretlak, smotana na varenie alebo na šľahanie a múku hladkú. Nasolíš si mäso, nakrájaš si cibulu, kocečky, šupneš masti, cibulu, cibula je opečená, hodíš maso, korenie čierne, to zaťahneš z každej strany, napečeš a zaleješ vodou. Ja som si ju zohrial v konvici. Robím to v kuchte, sa to urýchli. Pekne takto podusíš a tú šťavu potom použijeme na omáčku. Nakrájaš si zeleninu na malé kocky. Kyslú uhorku. Po 20 minútach mäsko hotové, pekne mäkké. Vybereš, odložíš. Dám si do druhého hrnca zeleninu. Vylejeme tam vývar. Stlačím cesnak do toho. Paradajkový pretlak, čo ja viem, takto za 2 lyžičky. Kyslé uhorky a varíme tak do polomeka. Medzičasom si spravíš zátrepku, takže dáš hladkú múku, kopcovitú lyžicu, polovicu zo smotany. Zatrpeš, zelenina už je polomeká. Stále miešaj a prilievaj zátrepku. Vlastne to zahustíme. Môžeš tam už šupnúť aj hrášok. Takých 10 minút to ešte povar. Keď to máš moc husté, tak doleješ tú zbytnú smotanu. Ku koncu môžeš dať naspäť mäso. Keď už máš zeleninku mäkkú, všetko, tak to ešte povaríš 2-3 minútky s mäsom, aby sa zohrialo. Narežeš si mäso na plátky, uvaríš si kolienka a máš hotovo.